všetkých ľudí na Štefanskú party do Trebišova. A pozdrav všetkých pozývam, jak sa volá? Do Trebišova. Do Trebišova všetkých pozývam. Na Štefanskú party. Na Štefanské party. V športovej hale. V športovej hale. Čiže zrobíš neskutočnú party. Sovietské tak nebolo také, čo bude tak robiť. Príde aj Kali. A príde Kali. Suvereno. Zvereno. Peter Pan. Peter Pan. DJ Tiger tam bude. A DJ Tiger. A že budete Kali do rana. A Kali do rana bude. No. A pozdrav všetkých. Pozdrav všetkých. Nech sa páči. Má to štývy.